Je taký veľmi relaxačný, taký pohodový, je tu taký pokoj, v podstate nie je to v meste, kde je ruch, takže okrem dobrých filmov sa dá ísť aj do parku alebo na prechádzku, takže väčšinou si tu oddychnem vždy. Vedenie zabezpečí nám to kúpanie tých tureckých kúpeľov a ja som tureckého pôvodu, takže v podstate chodím spomínať na svoju vzdialenú domovinu. Překvapilo mne, kolik lidí má o ten festival zájem a kolik lidí z toho davu, ke kterému jsme mluvili před upevněním té desky, se na mě tak hezky dívalo. Pán Zvěrák. Tento festival by skutečně tu mohl fungovat ještě dalších 150 rokov. Szívemből kívánom, hogy a festival még hosszú-hosszú távon életképes maradjon. Je suis l'invité du festival Art Film pour la première fois. Je suis très heureux d'être là. C'est un endroit magnifique. Я, в общем, благодарен организаторам за то, что есть такая возможность показать его здесь. Желим да поздравим sve goste ovog festivala, koji je jedan od onih koja poštujem, a to je zbog toga što se bavi autorskim filmom. Merci beaucoup Trenčín et toute l'équipe du festival. Il pleut comme dans mon film. It's raining like in my movie. Ja, välkomna så mycket till avslutningsfesten. Hoppas ni har haft en trevlig kväll. Yani burada olduğum için çok mutluyum. Adını telaffuz edemediğim Trenčín ve Trenčínska. Die Sonne scheint, gerade hat's geschüttet. Es ist alles da. Aby ho navštívilo najviac divákov na svete a strašne veľa významných zahraničných hercov, režisérov a tvorcov. Es ist wunderschön hier und ich würde wünschen, dass ich nächstes Mal mehr Zeit habe, bei euch zu sein. Viel Freude und bis zum nächsten Jahr. Alles Liebe. Dúfam, že ste videli veľa pekných filmov.